jak som hovoril, to je bílá. Už má zapáliť. Zapálka hneď. Čo to je? Sáčik? On neomre. Tam mám ísť? Čo, aj ty sa bojíš, aha? Mám rešpekt. Ja sa tam jebeš. Chlapci, ja spočkám v aute. Skok. Podaj mi ruksak. Počkaj. A kosti. Tuto hneď, ak vylezeš, sa musíš plaziť. Tam. Aha, dobre. Ešte je to pripomína. Čo? Kettlebell tréning. Ideme voliť. Budem chodiť učiť Anču a Palotu bývať, čo? V kapitulácii. Taká sa. Tohle místo je Fantastické a magické. Díky sivo. Kaj sme došli? Tade. Taj sme došli? Ale my sme došli odtiaľ a potom... No, snežný muž je ty. Točil. Ideš v tej bubline. Čo bolo? Čo? Počul si to? Nie. Čo? Čo? A čo som počul? Čo? Ejde. Tak to prelez zo spodu. Túle nehýbajte. Cítim sa aj na pláži. Je to také studené celkom. Havaj. Toto tu, však Je, to, ale musíš dať nohu ešte 20 cm vyššie. Čiže ja tam idem ľavou nohou do tohto, nie? Toto si nedá pierik. Ne, toto je boli, ale možno budú aj tu. A kde je rebrík? Za to skálou. Není tu voda. Ideme tam? Moc? Je to dosť. Nejmak. Tam. Bežný už je ty. Neber tu baterku, dostať. Poď hore. Ešte máš pred sebou dosť. Potrebuješ ruku? Odhem tam sme došli. To je celé do p***i. Čo si čakal? Čakaj, je to pekné? Čo na to kúpne? Kokos. Guru, aspoň to. A kde vidíš zraz? Čo si? Aj nie, že zrazu je to také hladké, že nemáš sa kde moc ani zaprieť. Od zimy. Dobre, že či to že bude problém, nie? Či? Keď ti uhnem, No však to. Tak poď dole pomaly. Zober vak. Skalami sto... Pohode.
Máme trošku rešpekt. Dobrý deň. Ale kope. Nekope? Hlavně, že blikáte, nebo to je GPS. A je to blikát, to je kamera. Kameru. Úsmevy.